Tvrdím, že na stole nemáš ani tu, ani pep. No, ak by ste chceli, tak vám môžem priniesť. To už pozdie, ne? Neviem, zbytočne prfľal. A to v jakom stave musí mať tú pečeň? Keď len soľ, soľ a furt len soľ pýta. Čo doneseš potom až do jíma? No, chceš ju teraz? Ne. Meso bolo dobre. Dobre bolo pečené. Mne tu chýba zase tá soľ. To už asi je prokletí. Jídlo bez soli je plané. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.